Dokonca výskumy ukazujú, že aj deti môžu niekedy trpieť týmto syndromom vyhorenia práve keď majú nejakých príliš ambicióznych rodičov a majú 2 krúžky denne a plný ten kalendár bez toho, aby vlastne boli deťmi. Životosprávy. Rozhovory o zdraví s úsměvem. Přináší Pilulka. Krásný dobrý den, tohle jsou Životosprávy, já jsem Lucie Petráková a dneska se budeme bavit o syndromu vyhoření, zejména u mladých lidí. Od toho tady mám milého hosta nebo hostku, Veroniku Meitnerovou, psycholožku. Ahoj Veru. Ahoj Lucie, těší mě. Veru, říkám, budeme se bavit o vyhoření u mladých lidí. Co je teda mladý člověk podle tvého psychologického hlediska? No podle mého osobního hlediska je mladý člověk každý, kdo se tak cítí, ale pokud se bavíme o tom, že si to môžeme nejak ohraničiť, kto je mladý človek, tak dnes by som si to ohraničila tým vekom po vysokej škole, dajme tomu, čiže nejakých 20 rokov až 40, dajme tomu. Takže to sú ľudia, ktorí sú v produktívnom veku, ktorí sú v tom pracovnom tempe a snažia sa zaradiť do toho pracovného života. A zároveň sa ho snažia vybalancovať aj s tým osobným životom. O syndromu vyhoření se mluví čím dál tím víc v poslední době, tak pojďme to trošku narovnat, ten pojem. Co to je? Co si pod tím mám představit? Správne si to nazvala syndromom, lebo je to nejaký súbor príznakov, ten syndrom, komplex príznakov, ktoré sa vyskytnú takým tým nebezpečné je na tom to, že je to takým tým plíživým, pomalým, postupným pohybom k tomu človeku smerom a vplýva na nich hlavne chronický stres, čiže nejak dlhodobo ten tlak, ktorý na seba pociťujem. A je kľúčové, že nie som schopný si ho už v tom momente vlastne vyriešiť. Už nie som schopný, nemám na to zdroje, nie som schopný si ho tak nejak vyhendlovať, keď to takto poviem. A tak prvotne bol syndrom vyhorenia popísaný práve ku vzťahu v profesiách alebo v tom pracovnom živote a teraz vieme, že už je to aj inak, že vyhoreť môže každý. K tomu se určitě dostaneme dneska ještě. Mě by zajímalo, jestli to má nějakou souvislost s tou dobou, ve které žijeme. Jo? Dejme tomu v 60. letech byli lidi stejně náchylní k syndromu vyhoření, jako jsou teďka, jenom se o tom třeba nevědělo. A nebo jestli to má nějakou spojitost, ano, je to návodná otázka, s tím, že je to čím dál tím hektičtější, že nějaký vliv třeba můžou mít sociální sítě a obecně nějaká představa o tom, jaký bychom měli být. Takže je toho víc, anebo se o tom víc mluví? To je super otázka. Ja si myslím, že je toho víc, že už aj keby sme sa na ulici opýtali nejakého človeka, či vie, čo je toto vyhorenie, tak trúfam si povedať, že by mi to každý tak nejak odkýval, že áno, viem, čo je to. Ale keď sa bavíme o tej diagnóze, o tom syndróme vyhorenia, tak to už je naozaj stav, kedy je človek len doma a nedokáže sa postaviť z tej postele. Takže má nejaké fázy, ale povedala by som, že o tom vieme viac, ale ten pojem bol pomenovaný v 70. rokoch, takže keď si spomínala tie 60. roky, tak bolo to o 10 let pozdej, o 10 rokov neskôr, kedy ho pomenoval autor, ktorý má za sebou taký zaujímavý príbeh. Pojď nám ho říct klidně. Když říkáš, že je zajímavý, no tak chceme poslouchat. Tak asi ho pomenujem, toho autora tohto pojmu burnout syndromu. Je to Herbert Freudenberger. On bol pôvodom Nemec, ale emigroval počas druhej svetovej vojny do Ameriky a študoval 2 vysoké školy a bol to vlastne americký psychoanalytik a psychológ, ktorý sám mal pocit potom, že sa mu podarilo emigrovať, že má príliš veľa šťastia v živote a že mu bolo príliš dopriaté, tým pádom to musí tomu svetu vrátiť. A tak robil nad rámec. A snažil sa fungovať 15-16 hodín denne bez nejakej prestávky. A potom ho to tak nejak zastihlo. Už cítil to fyzické, emočné vyčerpanie. A zároveň on pracoval ako dobrovoľník s ľuďmi závislými od drog a zistil, že tie abstinenčné príznaky, ktoré bádal, ktoré zisťoval alebo videl teda u nich, u tých jeho pacientov, tak že sa veľmi podobajú tým príznakom, ktoré má on.
A tak si ako správny psychológ povedal, že si to ide on sám rozanalyzovať, že nie je potreba hľadať nejakú pomoc. Tak si to začal analyzovať tým, že sa začal sám nahrávať ako z role toho klienta alebo pacienta. A tie nahrávky si púšťal ako ten psychoanalytik. A vlastne zistil, že je vo veľmi podobnom stave ako ľudia, ktorí brali drogy a zároveň vedel, že on ich nebral, tak už sa mu to zdalo také vlastne zaujímavé, sám na sebe si to pomenoval a vtedy vyšiel jeho článok, kde prvýkrát vyslovil ten názov, ten burnout syndrom. Takže to mi príde taký fajn príbeh, ktorý si on sám nejak zažil a tam začalo to pomenovanie. No a potom, keby sme ešte pokračovali v tej histórii, tak už takú nejakú diagnostickú metódu alebo také tie čísla, ktoré niektorí ľudia majú rádi, lebo psychológia mi príde príliš neuchopiteľná, keď nemá tie čísla. Tak bola psychologička Maslachová a ona vlastne vytvorila Burnout Inventory, takže to je nejaký dotazník, ktorý si ľudia aj teraz môžu nájsť, aj teraz sa používa, kde sú rôzne vlastne naškálované body a viem si povedať, či veľmi súhlasím s týmto výrokom, alebo vôbec, či sa ma to týka a v akej oblasti sa ma to týka. Či je to takéto emočné vyhorenie, fyzické, celkové a tak ďalej. Takže já jsem tak zabrdla do té historie, nevím. To nevadí. Mně přijde zajímavý, jak se zmínila ty čísla. Ví se vůbec třeba nějaký porovnání, ve které skupině je těch lidí k tomu náchylnějších, jako jestli to jsou spíš muži, ženy, jestli tam hraje roli věk, nebo třeba i by mě zajímalo porovnání v rámci Evropy, dejme tomu, jestli Češi obecně jsou víc odolnější, anebo naopak jsme tím postiženi víc než třeba jiný národy. Štatistiky hovoria o tom, že každý 8 Čech cca sa niekedy stretol s jedným zo symptómov u seba alebo ich odpozoroval. Takže to mi príde celkom dosť v rámci tých čísel. A čo sa týka toho, či to postihuje viac ženy alebo mužov, to ja úplne neviem tvrdiť. Viem, že sú isté osobnostné črty, ktoré sú na to citlivejšie alebo ktoré majú väčšiu tendenciu do toho tobogánu vyhorenia vlastne spadnúť. A to sú práve ľudia, ktorí sú empatickí, ľudia z pomáhajúcich profesí, ľudia, ktorí sú veľmi výkonnostní, veľmi súťaživí. Takže to si myslím, že sú tie faktory, ktoré vnímame. A ľudia, ktorí majú vysoké očakávania na seba, nedokážu povedať nie. Takže asi skôr z toho pohľadu by som to vedela pomenovať, jaké jsou ty faktory. Když pomenu ty osobnostní faktory, tak jaký jsou ty vnější, ty rizikový? Co nás vlastně nejvíc ohrožuje nebo směřuje nás to k tomu syndromu vyhoření? Tak určite je to nejaký rýchly život, v ktorom žijeme. Nejaký tlak spoločnosti, tlak na výkon. To, že máme k dispozícii sociálne siete a vidíme až do kuchyne tým ľuďom a vieme sa porovnávať. A pritom tá realita je vlastne niekde inde. Takže ja v tom vnímam takéto riziko porovnávania sa. Dajme tomu s rovesníkmi. On dokázal niečo, ja musím tiež. A rýchla doba aj v zmysle, že z každej strany na nás nejak strieľajú rôzne informácie a mne teraz tak len spontánne napadá, vlastne ja som si včera išla odpísať na e-mail a skončila som pri tom, že som rolovala feed a vyskočilo na mňa informácia, že tmavšia časť zeleného šalátu je zdravšia ako tá jeho svetlá časť a vlastne som si povedala, že ja som tu preto ani neprišla pre tú informáciu, takže nie je to tým, že by som si ju ja vyhľadávala, ale tie informácie chodia same a ja mám pocit, že je strašne náročné sa zastaviť a byť len tak v sebe a vlastne sa spojiť s tým svojím telom, lebo to telo nám dáva nejaké signály. Takže Na to já se tě určitě budu ptát, jak toho vůbec docílit, protože spousta lidí má vůbec problém s tím nějakým zastavením a vědomím, ale my jsme tady vůbec ještě nezmínili, proč vlastně je to tak nebezpečný, proč vlastně nemůžeme mávnout ruku jen tak nějaký syndrom vyhoření, má to každý 8, dobrý nazdar, ale evidentně to bude mít teda nějaký dopady, asi psychologický i fyziologický předpokládám, takže pokud to toho člověka postihne, tak co to pro něj znamená v realitě? No keď sa bavíme už o tom extréme, o tom, že je to naozaj tá diagnóza, ten syndrom vyhorenia,
tak ten človek nie je schopný ani vstať z postele, takže je úplne fyzicky vyčerpaný, nemá žiaden ten svoj zdroj, nemá ani ten nástroj na to, aby si ho doplnil, takže jednak sa bavíme o tom, že je totálne fyzický KO a totálne emočne vyšťavený, vyčerpaný, izoluje sa. Môžu tam byť aj také tie prvky toho cynizmu, začne si celkovo ten prístup k tomu svetu je taký už ironický, taký veľmi izolovaný, takže nevím, Lucie, či jsem odpovedala na otázku. Určitě. Ale... Jenom, aby jsme se to uměli představit. Může to nějak souviset, nebo může se díky syndromu vyhoření rozvinout i deprese třeba? Určitě. Sú tam nějaké depresívne stavy. V tej poslednej fáze určitě úzkosť, depresie, to 100%, stres. Ty mluvíš o nějakých fázích. Dá se to, já vím, že přesně jak jsi říkala, psychologie je hrozně neuchopitelná, každý je jedinečný navíc, ale dají se třeba nějak diagnostikovat nebo popsat různé fáze syndromu vyhoření? Určite. Vlastne tak ako všetko v našom živote je nejaký proces. Tak ako aj ja sama klientom hovorím, že zmena zo dňa na deň je nereálna a vlastne nie je dlhodobá, tak aj ten syndrom vyhorenia je nejaký proces, má nejaké fázy a práve preto je nebezpečný, že nastupuje pomaly. Ale v tej takej začiatočnej fáze, keď si zoberieme človeka, ktorý mení prácu, ktorý prichádza do nového kolektívu, dajme tomu nejaký mladý človek po škole, zamestnanca a začne pracovať, tak je plný toho entuziazmu, plný tej motivácie, toho, že ja vlastne tomu svetu idem dokázať a idem na tých 120%. A čo je veľmi kľúčové v tejto fázi je, že postupne začne ten človek z tých svojich vecí, ktoré ho niekedy bavili, tak začne upúšťať a začne sa fokusovať, celá tá jeho kognícia, všetky myšlienky sú len v tej práci. Aj mimo pracovnej doby. Takže to je taká tá 0. až prvotná fáza. V prvotnej fáze, už keď sa bavíme o tom nejakom, že sme vykročili na tú cestu toho vyhorenia, tak už tam prichádza trošku do toho aj ten chaos, že nestíham. Viem, že mám plný kalendár. Stále sa ma tá motivácia ale drží, lebo vlastne to chcem dosiahnuť, takže stále idem na tých 120% a ešte tento projekt odovzdám a tomuto človeku pomôžem, keď sa bavíme o pomáhajúcich profesiách. Veď môžem, mám na to ešte tú kapacitu, ale ten zdroj si nedoplňam a tým pádom sa vlastne preklopím do tej ďalšej, ťažšej fázy. A už stále je to ten chaos, že už viem, že už to vlastne snažím sa robiť na tých 100%, ale nejde to. A už ten výsledok ani pre mňa nie je nejaký uspokojivý. A tým pádom už sa tak nejak môžem pocitovať také somatické telesné príznaky, ťažkosť na hrudi, úzkostné stavy, panické ataky, kľudne bolesť hlavy, problémy so zažívaním, strávením, v tej fáze. A potom tá ďalšia fáza už prichádza práve ten cynizmus, ktorý som spomenula, taká tá apatia a už mi to je vlastne jedno. Odizolujem sa od toho sveta. Vlastne som tak nejak v tej svojej zaciklenej bubline a neviem z toho von a už vlastne tam prichádza to taká tá izolácia, práve tá apatia voči svetu. A tá posledná fáza, tá najťažšia, ako si zmieňovala, tak to už sú také tie, môžu byť ťažké stavy, depresívne stavy, úzkostné stavy, ťažké somatické príznaky, vlastne sa to celé prehlbuje až do štádia, že ten človek nie je schopný vlastne ničoho. Ostane len tak ležať doma. A je to naozaj, keď sa už bavíme o tej poslednej fáze vyhorenia, tak je to aj veľmi ako veľká pravdepodobnosť, že sa budem snažiť uniknúť z tej situácie, ale neefektívnym spôsobom. Mám tendenciu sa utiekať k nejakým psychoaktívnym látkam, k alkoholu, dajme tomu. Takže snažím sa si uľaviť, lebo je to strašne náročné. A fakt je to veľmi nepríjemný stav, keď to niekto zažije až do tohto posledného štádia. Ty jsi popsala teda nějaký 4 fáze teďka. Dá se říct, jak dlouho v tom člověk dokáže fungovat v uvozovkách, jak dlouho vůbec tenhle proces může trvat?
Je to veľmi individuálne, povedala by som. Každý človek do toho svojho, keď sa bavíme o pracovnom svete, tak do toho svojho pracovného života prichádza s iným balíčkom, s inými nástrojmi, ktoré používa. Ja tak rada si pripisujem nejakej, alebo teda pomenujem to ako nejakú metaforu kufríka. Máme tam nejaké nástroje, ktoré používame v ten daný moment. Ale keď ja použijem to kladivo, ten klinec, tak ja si ho vlastne potrebujem nejak doplniť, aby som zase mala ten plný kufrík, ako tú copingovú stratégiu, keď idem do nejakej situácie. Takže je to veľmi individuálne. Každý má ten kufrík veľmi individuálny. Každý vlastne prichádza do iného pracovného prostredia. Prichádza zároveň z iného prostredia, z domu. Má rôzne očakávania, takže môžu to byť mesiace, môžu to byť roky a môže to byť kľudne 5 rokov pomaličky postupne až do fázy, kedy to už nezvládne. Nie je schopný doplniť ten kufrík. A když mám teda kufřík úplně prázdnej a ležím doma v posteli, už se mi nechce vůbec nic, mám tu apatii, rezignaci obecnou, tak jak se z toho potom ten člověk dokáže dostat? No, dokáže sa z toho dostať za pomoci psychiatra, psychoterapeuta. Čo sa týka tých symptómov, tak tam už nastupuje kľudne nejaká liečba prostredníctvom liekov a zároveň ale je potreba prekopať ten život. Je potreba urobiť nejakú razantnú zmenu, už keď sme dospeli do tohto štádia. Tam by som možno ešte skúsila nejak podotknúť to, že je dôležitá tá prítomnosť toho okolia, aby to okolie bolo všímavé voči tomu, že sa ten človek mení mne pred očami a že už nie je schopný vlastne byť tým, kým bol predtým. Takže určite by som vyhľadala odborníka v tom najhoršom štádiu. Já bych se zastavila ještě u toho okolí, protože umím si představit, že takovýho člověka pozoruju třeba nějakou dobu a všímám si přesně, že třeba už nemá čas na nějaký společenský aktivity, že prostě se věnuje jenom té práci, je to na něm vidět. No a jak s takovým člověkem teda ale mluvit, aby tě neposlal do prčic, aby prostě neřekl, já toho teď mám moc, což prostě je univerzální mantra a ty tomu nerozumíš a já jsem v pohodě. A když vidíš, že ten člověk v pohodě není, jsou nějaký techniky, nebo ty jako profesionál, můžeš nám poradit, jak s takovým člověkem mluvit, aby nás poslouchal? Niekedy stačí len byť tam prítomný s ním, ale samozrejme aj keď zažijeme to odmietnutie z jeho strany, tak sa nevzdať a zvoliť takú tú stratégiu toho poslucháče, by som to nazvala, alebo určite nedávať rady. Vlastne byť prítomný, zdieľať s ním ten jeho stav a snažiť sa pochopiť, že má toho veľa v práci, ale na druhej strane mu ukázať aj ten váš pohľad, to ako vidím, že si sa zmenil fyzicky, že vlastne poukázať na to, že už nehráš ten futbal, ktorý si mal tak rád, alebo že sa už nestretávaš s námi kamarátmi a pritom sme na to boli zvyknutí, takže možno použiť aj nejaké fakty alebo nejaké uchopiteľné veci, aby sme aspoň trošku tú komoru u ňoho otvorili, aby o tom možno začal premýšľať, že fakt možno som sa zmenil a ja som si to ani neuvedomil, lebo ma to tak nejak vtiahlo do toho deja pracovného. Takže asi by som volila to nevzdávať sa a aby nám na tom záležalo, no, aby sme mu chceli pomôcť. Dokážeme vůbec poznat, kdy je to jenom takový nějaký jednorázový přepracování, dejme tomu, nebo jednorázový. Ono se to taky těžko popisuje, jo? Že někdo může fungovat, že chodí do práce od 9 do 5, někdo funguje třeba projektově, že máš prostě časově náročnější třeba období a potom si ale odpočineš. Kdy bych měla si říct, i třeba já sama, že už to možná trochu přeháním, že už se potřebuji odpočinout a kdy je to, dejme tomu třeba jenom nějaká zdravá míra stresu. No takým prvým varovným signálom, tou kontrolkou, ktorá mi tam začne blikať, môže byť to, že si uvedomím, že už ma vôbec nebavia veci, ktoré ma predtým bavili. Takže 95% myšlienok vlastne venujem len tej práci a už neriešim ani nič iné. Tak to by bol varovný signál. Ale ak by sme mali odlišiť to, či je to len
taký ten klasický stres, to napätie, alebo ma štvú kolegovia, štvú ma ľudia, ktorými som obklopená a je to len chvíľkové, tak si myslím, že tam pomôže tá taká menšia zmena, to také svoje zazdrojovanie, že si vlastne naplním ten svoj kufrík tými nástrojmi, zoberiem si dovolenú, odletím niekam proste preč, zmením to prostredie, alebo sa kľudne len vlastne zastavím v ten moment a skúsim si to tak nejak zreflektovať, čo sa to práve so mnou deje a prečo mi to telo dáva nejaké signály. A viem si to uvedomiť, viem si vlastne doplniť ten zdroj naspäť a viem fungovať naspäť. Alebo viem si to kľudne dospať. Môže sa stať, že mám len nedostatok spánku, nedostatok dobrého jedla. Takže takými malými zmenami, keď prejdem a je to lepšie, tak povedala by som, že je to možno v tých prvotných fázach, alebo je to len ten stres, ako som popísala. Ale ako sme už pomenovali, keď už je to v tom ťažšom štádiu, tak je to o to ťažšie sa z toho dostať. Vlastne potrebujem minimálne toľko času, koľko uplynulo, kým som sa do toho štádia dostala. Takže je to fakt dlhodobý proces aj tej rekonvalescencie. Jak jsi zmínila, že čím seš hloubš v tom stádiu, tak tím horší je se z toho dostat. Tak úplně mě napadlo taková ta klasická hláška, když někomu teda budeš se snažit pomoct nebo ho upozornit na to, že by si třeba mohl odpočinout nebo něco a on ti řekne, ale mě ta práce strašně baví, to je můj život. Co na to potom říct, jo? Protože ty řekneš, tak život není jenom práce. A on ti řekne, ale já to miluju, baví mě to a jsem úplně v pohodě. Jako, jsou tam takový ty klapky na očích, kdy už ten člověk trošku ztrácí kontakt s realitou. No práve to je veľmi náročné, že on vlastne našiel tú svoju hodnotu, tú svoje ja v tej práci a všetky karty stavil len na tú prácu, preto je aj také ťažké urobiť tú zmenu, sa toho vzdať, lebo jemu sa vlastne ten hrad, ktorý si stavial, zrúti. A keď 90% pilierov v tom hrade súvisia s prácou, tak on sa toho drží vlastne zubami, nechtami a nejak sa identifikoval sám svoju rolu, len na tú pracovnú rolu. Ale mne tam vlastne nabieha jedna otázka, ja ti ju kľudne aj položím, Lucie. Kto si bez práce? Kto si ty? Kto je Lucie bez práce? A vlastne pokiaľ si ten človek na to nevie zodpovedať, lebo ho identifikuje len tá práca, tak už by som bola ostrážitá, no. Tak dejme schválně příklad správné odpovědi. Teďka, když nás třeba lidi poslouchají a zamyslí se nad tím, doufejme, tak jak by ses ty jako profesionál představovala, že já tady u tebe budu takhle na nasazení a odpovím ti úplně fantasticky a ty řekneš, dobrý, nemám o tebe vůbec strach, ty seš v pohodě. Co by ten člověk měl říct? Tak tá odpoveď by mala zahrňať aj nejaké iné oblasti jeho života. Kľudne zahrnúť tú rolu v rodine, akú má, alebo tie koníčky, ktoré rád robí, čo ho identifikuje, alebo opísať seba ako osobnosť mimo tej práce. Neviem, či nie som veľmi všeobecná, neviem, či... Já tě rozumím. Zkusíme. Dobře, takže já když si to zkusím představit prakticky, tak já bych ti řekla třeba jsem Lucie, jsem přítelkyně, jsem wannabe kuchařka, ráda čtu a tohle by si chtěla slyšet od těch lidí, jo? Asi áno, jo? Asi áno. Hlavne, aby to vlastne bolo autentické, aby to nebola nejaká naučená fráza. Ale je to náročné. Ja vlastne nehovorím, že je to ľahké. Je to fakt náročné. Ja sama mám s tým niekedy problém a tak nejak si bruslím po tom ľade aj smerom k vyhoreniu a tak sa tam pohybujem rôzne. Takže... A myslíš si, že teda jsou k tomu víc náchylní lidi, který ta práce skutečně hodně baví? Jako, nebo který to třeba berou jako poslání? Určite. To má nejaký súvis s tým. S tou svojou identifikáciou až v tej pracovnej roli. My jsme tady ale narazili na to, že syndrom vyhoření nemusí zažívat jenom lidi v pracovním prostředí. A to mě zajímá, člověče. Takže co je nějaká další ohrožená skupina? Může to být třeba nějaká matka na mateřský? Presne tak. Myslím si, že si to trafila úplne presne. Je to... Mamka na materskej je vlastne ohrozená skupina, hlavne keď sa jej tam prelína viacero rolí, keď kľudne aj začne pracovať. Má pocit, že
že je totálne preplnená a nič nerobí na tých 100%, ktorých by chcela. Alebo sa cykli v tom svojom materinskom prostredí aj s ľuďmi, ktorí riešia len tie materské témy. Nemá ako keby taký ten svieži vánok z nejakých iných oblastí. Takže môžu to byť mamky na materskej, môžu to byť študenti na vysokej škole, hlavne keď sa dostali nejak k tomu štúdiu a ich to nebaví, len pretože to rodičia chceli. Tak si vlastne študujú ten obor a majú plné tie svoje kalendáre a nezbierajú si ten zdroj niekde inde. A dokonca výskumy ukazujú, že aj deti môžu niekedy trpieť týmto syndromom vyhorenia práve keď majú nejakých príliš ambicióznych rodičov a majú 2 krúžky denne a plný ten kalendár bez toho, aby vlastne boli deťmi. Takže to sú ďalšie skupiny, ktoré sú teraz novodobo skúmané, že sú ohrozeným druhom v tomto. Já vím, že třeba nás tenhle podcast poslouchá velká skupina maminek na mateřský. Co by si poradila jim, aby si hlídali ty svoje zdroje, protože tam chápu, že to musí být strašně těžký, zrovna v téhle pozici. Na druhou stranu, pokud to budu brát jako práci, tak oni jsou v ní 24/7. Ano. Takže jak si najít nějaký čas pro sebe v úzovkách, to je takový slovní spojení, který už úplně ztratilo svůj význam. Tak jsou nějaký třeba malý kroky, který ta holka nebo paní může udělat, aby tomu třeba i předcházela? No práve tými malými krokmi. Myslím si, že je to najefektívnejšie, lebo nevieme len tak odložiť tú rodinu a zbaliť sa ísť niekam. Čau, jedu do lázní, prostě starej se o děti. Jasně, ano. Tak něco trošku víc, co se setká s pochopením rodiny. Tak už minimálne v tom dni si nájsť čas na to, aby som si pomaly vypila tú kávu. Dajme tomu. Aby som si niekedy povedala, že vlastne mi nevadí, že je tam tá hračka na zemi a že takto to je. Je to dočasné. Ja si teraz potrebujem doplniť ten svoj zdroj. Stretnúť sa s tou kamarátkou, ktorá rieši možno aj iné témy, ako je tá moja materská. Šport je veľmi dobrý. Už len ten pohyb. Snažiť sa vlastne nezabúdať na tie vzťahy, ktoré som mala predtým, ako som nastúpila na matersku a snažiť sa ich nejak udržiavať. Aj keď ja viem, že niekedy to je fakt náročné a neviem, prečo sa tomu hovorí dovolenka doteraz, lebo dovolenka to rozhodne nie je. Je to full-time job. Aj v noci dokonca, takže aj nočné. Takže nájsť si také tie drobnosti, ktoré viem, že mi robia dobre, že ma tak nejak ako naplňajú mi tú svoju energiu, tú svoju kapacitu a myslieť na to. Vedieť sa niekedy tak zastaviť a len tak vlastne dovoliť si to, byť k sebe ústretový, nemať tie prehnané tlaky ešte sám na seba, keď sa odo mňa už len od okolia počúvam nejaké komentáre, mám tam nejaké tlaky z okolia, tak si ich nevytvárať aj sám. Vlastne dovoliť si len tak byť. Len tak si odpočinúť, aj keď nevždy sa to dá. A urobiť si takú nejakú dovolenku v tom bežnom dni. A tá dovolenka môže byť presne, že si vypijem tú kávu a dám si tú čokoládu. A vlastne nebudem na seba príliš prísný. Tohle se možná lehčíc říká, než potom realizuje. Kdyby nás teď poslouchal třeba nějaký tatínek, který by prostě měl taky chtít asi svojí ženě pomoct nějakým způsobem, nebo má v zájmu její duševní zdraví. Co by mohli udělat chlapi v tomhle ohledu? Niekedy sa stačí opýtať, ako vie byť napomocný v danej situácii, alebo povedať, vidím, že dnes sa necítiš dobre. Môžem ti nejak pomôcť? Vlastne taká tá otvorená otázka. Taký ten aktívny záujem zo strany toho tatínka je fajn. A byť sám v tom nejak ja neviem, proste sám sa nejak zaktivizovať a povedať si, že mi na tom záleží, aby tá moja manželka bola v pohode a robiť kroky, ktoré k tomu vedú, aby bola v pohode. Takže asi nebyť len
taký ten pasívny člen domácnosti, aj keď viem, že on môže byť unavený z tej práce. A zase toto je možno vec, ktorá sa ľahšie hovorí ako koná, ale tiež byť vlastne v tom procese aktívny, no to je asi taká moja jediná myšlienka, ktorá mi pritom napadá. Alebo zobrať tú rodinu niekam na výlet a zobrať ich na čerstvý vzduch, na to slniečko. Snažiť sa aj ten stereotyp rozbiť niečím. Jednoduchými vecami. Urobiť niečo inak každý deň, dajme tomu. Aby sme neboli v tom zaciklenom kruhu toho, že len vstanem a každý deň je ten istý a mne sa to zleje do toho jedného, ani neviem, jak to moje dieťa má 4 roky. Takže snažiť sa maličku zmenu urobiť. My se tady celou dobu bavíme o tom, že je potřeba asi nechávat čas pro sebe, odpočívat a podobně. Ale myslím si, že spousta lidí má v sobě furt zakódovaný takový to, ale teď je to hrozně jako sobecký. Nebo je to plýtvání časem. Měla bych být produktivní. Pojď nám říct, proč je to důležitý. Proč je to součást nějakého well-beingu, který by se každý měl ohlídat. Tak možno si to tak nejak prenesiem na seba, keby ja som si hovorila to, že sa nemusím sama opečovať, ale pritom chcem opečovávať tých klientov a ja sama budem vyhoretý psychológ, tak asi by to bolo nereálne ich nejak opečovať. Takže ruka v ruke s tým aj tá efektivita v tej práci klesá. Takže to je tak ako v lietadle oxygen first. Musím ho dať najprv sebe, aby som mohla tým mojim najbližším pomôcť. Ja musím mať ten zdroj, aby som mohla byť ten človek, ktorý potiahne, keď ten druhý to nezvláda. No. Takže ja to tak nejak vidím, že treba si to nejak detabuizovať, seba dávať na prvé miesto, ale nie v tom sebeckom zmysle, ale v tom, že mi na tom záleží a zároveň aj tí druhí chcú vidieť, že som v pohode. Ja si myslím, že to tak nejak do seba celé zapadá, aj tá sebepéče, to, že si doprajem ten svoj priestor na to, aby som sa cítila lepšie a zároveň potom mohla byť efektívnejšia aj v tej práci, aj v tej rodine, aj v tých rôznych rolách, ktoré mám. Dej se udělat třeba nějaký preventivní kroky, nebo dá se třeba naplánovat si to tak, že budu vědět, mám před sebou třeba nějaký velký projekt, nebo budu vědět, že následující měsíce to v práci bude náročný, ale jsem ochotná to absolvovat, protože mě to někam dovede. Ale teďka slyším tenhle podcast a říkám si dobrý, ale nechci prostě se z toho úplně složit. Co bys poradila takovému člověku? Tak prvým krokom by kľudne mohlo byť to, že si to naplánujem, že si to vlastne spíšem, vidím to na papieri, čo ma čaká a vidím, kedy potrebujem viac zabrať, v ktorý deň potrebujem viac tej energie, tak si vlastne vyčlením možno aj viac času na to, že o pol hoďku dřív si ľahnem do tej postele a doprajem si viac toho spánku, dajme tomu. Takže tak nejak preventívne si to viem naplánovať, viem si skvalitniť tú stravu, viem si tam pridať viac bielkovín, viac niečoho, čo mi tak doplní ten zdroj prirodzene. A takisto vlastne sa tak nejak nabudiť a pripraviť na to, že je to možno nejaké stresujúce obdobie a brať možno ten stres aj ako kamoša, ktorý nás aktivizuje. Pretože to bola jeho funkcia v minulosti. To je jeho funkcia čiastočne aj teraz, pokiaľ nie je už ten chronický, ten distres, ktorý na nás nevplýva dobre. Takže tak nejak byť pripravený na to, že asi to príde, OK, zvládnem to, zvládla som to aj predtým. Mať také svoje nejaké copingové stratégie, v psychológii povedané ako copingové stratégie, práve stratégie zvládania daných situácií. To môže byť aj to, že sa obhliadnem za tým, že koľko tých vecí ja už som bola schopná zvládnuť predtým a tak si to nejak zosumarizovať a mentálne sa na to nastaviť, pripraviť. Keď sa bavíme o nejakom náročnejšom období, tak taká univerzálna rada je
nebyť do noci hore a nesnažiť sa už z toho vyždímať to maximum, ale vlastne radšej si to tak nejak zvolniť, uvoľniť tesne predtým, ako to má prísť nejaká skúška alebo projekt v práci a tak ďalej. No. My tady celou dobu řešíme, co vlastně ten člověk může pro sebe udělat sám, nebo maximálně třeba pro svoje blízký. Ale mě by ještě zajímalo, jaký je tvůj názor třeba na vzdělávací instituce anebo zaměstnavatele ve finále, jestli by to i tyhle subjekty měly nějakým způsobem řešit, protože tak asi v zájmu všech je, aby tady chodili mentálně i fyzicky zdraví lidi a ne ležící trosky. Ale nemám pocit, že by to bylo téma, co se týče přesně zaměstnavatelů nebo škol třeba. Ja som tak trošku viac optimistickejšia v tom a mám viac optimizmu v rámci toho duševného zdravia. Mám pocit, že to tak pomaličky preniká aj do tých inštitúcií, to povedomie o duševnom zdraví, veď aj tie podcasty na to slúžia, aby to tak medzi tú spoločnosť prenikalo a tá spoločnosť sú aj zamestnávateľia, tá spoločnosť sú aj učitelia na školách a ja by som tak dopriala nášmu ľudstvu viac toho pochopenia aj pre to duševné zdravie. Je to náročné práve preto, že bolesť tej duše nie je vidieť. No, takže ešte stále sa asi pohybujeme v časopriestore, kedy sa viac akceptuje to, že si niekto zlomil tú ruku, ako to, že sa necíti dobre a že smeruje k tomu vyhoreniu. Ale práve o tom hovoriť, tak si to nejak detabuizovať aj v tých našich malých skupinkách a postupne sa to začne rozrastať aj do tých väčších skupiniek. Takže, ale ja mám skúsenosť aj so zamestnávateľmi, že tamto duševné zdravie už je napríklad aj jedným z benefitov priestor, preto si porozprávať sa so psychológom, so psychoterapeutom. Takže myslím si, že už sa to tak preklápa a chcem byť v tom veľmi optimistická, takže v tom optimizme aj ostávam. Dúfam. A byla bys takhle optimistická i co se týče škol třeba? Nebo vysokých škol, když vemu to asi nejnáročnější? Tam už asi menej. Ale asi záleží. No, sú veľmi výkonnostne orientované najmä u nás, ale ten výkon je potrebný z časti, ale musí byť vybalancovaný aj tým relaxom, aby sme si doplnili tú našu energiu. Takže tam ešte taká štípka optimizmu mi ostáva. Dúfam, že jej bude viac a že sa to tam postupne tiež dostane. No, že to nebude čisto len tá hra o tej súťaživosti, o tom výkone, ale že už sa tam začne dbať trošku aj na to duševné zdravie. To já jsem tě vůbec nechtěla házet do negativní noty, to je hezké, že jsi optimistická. Já bych od tebe závěrem ještě chtěla slyšet nějaký finální myšlenky ve smyslu, co se z toho mají lidi odníst, co bych si měla třeba hlídat, nebo co je takovej typický varovný signál, když to uvidím u sebe nebo u někoho jiného, protože to, co lidi slyší nakonec, si nejlépe pamatují. Takže co by byla tvoje rada nebo tvoje doporučení? Tak ten varovný signál si zmiňovala, tak mne teraz napadá, že jedným z varovných signálov môže byť aj to, že 95% mojich myšlienok venujem len čisto tej práci. Aj keď si idem zabehať, tak v tej hlave mi vlastne beží ten projekt, ktorý mám dokončiť. Ďalším varovným signálom môže byť to, že keď sa s niekým rozprávam, tak ja vôbec nie som prítomná, nevnímam to, čo mi ten druhý človek hovorí. Len vidím, že sa mu otvárajú ústa, že niečo mi tu prechádza, ale nie som schopná tú svoju pozornosť vlastne zameriať na to, čo mi hovorí. Tak to môže byť ďalším varovným signálom. Samozrejme, naše telo neklame, takže keď cítim tú ťarchu na hrudi, takú tú skľúčenosť a neviem, prejavia sa mi nejaké tráviace ťažkosti, začne ma boliť hlava pravidelne, tak kľudne by som poradila našim poslucháčom, aby si to zapisovali, aby videli tie zmeny v čase. Môžu si aj nakresliť obrys svojej postavy a tam si zapísať dátum a cítila som bolesť hlavy, alebo zase sa mi opakovala migréna a potom si to vie spojiť s tou situáciou, že možno mu to telo dáva najavo, že to nie je úplne fajn.
A vlastne nájsť si ten čas na to zastavenie, lebo tým, že sme tak strašne prestimulovaní, ako som spomínala na začiatku, tak mám pocit, že nám chýba taký ten čas na to zastavenie, aby aj tomu mozgu sme dali ten signál, že môžeš pustiť paru, môžeš si oddychnúť trošku a je to potrebné. A rozprávať sa o tom, snažiť sa to šíriť všade. Naozaj ten syndrom vyhorenia nie je nič príjemné. Je to veľmi vážny stav a vyhoreť môže každý. Takže treba na to myslieť. A ešte mi teraz napadá vlastne jedna taká aktivita, ktorú rada robím s klientmi. Že je fajn sa niekedy zo situácie, ktorá ma veľmi stresuje, takzvané vyzoomovať. Ja som tu, teraz som niekde v Prahe, v Čechách, tak ja si vlastne tú kameru tak vyzoomujem a zrazu vidím aj tie okolité krajiny v tej mojej predstavivosti a zrazu vidím celý svet a ja som len tá jedna tečka tam. Takže nechcem, aby sme vlastne vsázeli na tú jednu kartu a aby sa nám potom ten náš hrad, ktorý sme si stavali, do ktorého sme dávali toľko energie, len tak zrútil. Takže si tie aktivity rozpresrieť aj do niečoho iného, ako je tá práca. To sú také nejaké moje rady, ktoré mi len takto napadajú teraz. To je krásná rada. Já doufám, že teďka se všichni objednáváte na masáž nebo píšete kámoškám, abyste šli na kafe, když jste je zanedbávali. Veroniko, já ti moc krát děkuju, že jsi byla naším hostem a jak jsi správně říkala, šiřte tuto informaci dál, takže můžete poslat svým kámoškám, kámošům, rodině, komukoli tenhle ten díl, který najdete úplně na všech podcastových platformách, najdete ho taky na YouTube, což doporučuji, když tady máme takový krásný hosty. A všem vám přeju, abyste se měli krásně, abyste syndrom vyhoření znali jenom tady z vyprávění Veroniky. A těším se u dalších životospráv. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne.